celej školy a všetkých učiteľov a som rada, že ste si našli čas tento predvianočný zhon, ktorý sa pozrieť na svoje deti našich žiakov, ktorí sa nám chcú predviesť a sa tešia na to už celý týždeň, ako vám ukážu, čo sa naučili. Dnešný program bude po ročníkoch a prevádza nám prvé začnú prvá A pod vedením pani učiteľky Aleny Dabákovej, druhá A pod vedením pani učiteľky Miriam Strakovej, tretia A pod vedením pani učiteľky Tatiany Kmecovej, štvrtá A pod vedením pani učiteľky Boženy Mihalčinovej, pani učiteľka Borošová zo 6. a 7. ešte vystúpi a ešte sa tam pridala aj základná umelecká škola z Jastravia. Prajem vám pekný zážitok a príjemnosť. Čo to cinka, čo to zvuň, čože je to za krása? Zvoní zvonček na náš stromček celej kráse je. Pani zima, halo, halo, čo meškáš, čo sa stalo? Mám pred sebou veľa práce, potrebujem peniaze, aby som na kačku stave šila z čapky pre deti i staré. Znova prišli, už sa nemôžem dočkať. Dospeláci sa na ne netešia tak, ako my deti. Keď si spomeniem, čo všetko ich ešte čaká. Upratať, navariť, napiecť, ale my deti horíme nedočkavosťou. Tešíme sa na Ježiška, na darčeky, na koledy a na dobroty, ktoré nám naši rodičia pripravia, aby sme vám vianočné sviatky spríjemnili. Pripravili sme si pre vás kratučký program. Belostná a čistá, mama pečie vypeká, na Vianoce chystá, medovníky, koláče, deťom za koledu, na Vianoce k domovu všetky cesty vedú. Už o chvíľu sú vianočné dníčky, preto mama pečie medovníčky. Srdiečka, lípky aj zvončeky, sláva celý byt nám medom rozvoniava. Aj mamička je dnes doslova vianočne celá medová. Počúvajte, ľudia dobrí, Ježiško sa narodí, na tento svet veľký vody, z neba na zem zostupí.
pri pase sa narodil, aby oce vyschodil. Pri betlehemskom saláte radíme sa, veselme sa, Valos. Radujte sa a plesajte, lásku plapujte, zdravúla takého ďakujem nám, pastiera dobrého. Sa blízia k nám, v tomto čase nikto nie je sám. Darčeky si kupujeme, šťastie zdravé vinčujeme, aby každý domácnosti všetci žili v plnom šťastí, aby nikto nebol sám, to vám všetkým zaželám. Loďky, loďky, nebo perí blázon, každý, kto nám verí. Padáte a hviezdy zlaté, keď spanete, ozjavate. Loďky, loďky, ach to láka, postaviť z vás nehuliaka. Loďky, loďky, rýchlo žite, zakrátko sa rozpustíte. Znovu zvonček na stromčeku, deti majú radosť, veľkú Vianoce sú, preto dvermi tešíme sa na nevermi, ďakovania na stromček. Príď Ježiško medzi nás, nech nám zdravé šťastie slúži, nech nám Ocko Mamka robí v novom roku, že on si zdravá vrece plné kolaku. Ty si tvrdila v mojej slave, že máš privítanie v hlave. Vedi, že to tam bolo, ale sa vytrátilo. Odpuste nám, hostia milí, že sme sa tam pomýlili. Všetci sa vám kláňame, srdečne vás vítame. Pásničky, pesničky naše počúvajte, a keď sa vám budú páčiť, tak zastavte. Ja som ešte malička, ja som ešte malá. Rada by som vás tu zo všetkých pekne privítala. My sme loďky, iskročky, šaty máme snehové. Keď je zima, metelica, do tanca sme hotové. Veselme sa, kým je čas, kým je zima, kým je mraz. Jeden kročík dopredu, jeden kročík dozadu, dva kročíky späť, roztančíme v divom tanci celúčičný svet. Hviezdička na nebi svieti, deň za dňom letí, už teraz večeri nový krok. Tam vám želám veselé Vianoce a šťastný nový rok. Najkrajšie to je Vianoce, keď ich zrazu sajne na nás malá loďka, poštípe ťa ako frčka do nosa, že sa s tebou zrazu sa točí, vyskočil slzy z očí, prepáč, neplastalo sa. Ježiško
sú za dvermi Ježiša v nás. Keď prídu Vianoce, ty vždy tam slav, zlo ducha nepustí, lásky čas. Šťastie a veselú čutovú radu. Vianočné prekvapenie, už tam stromček i zvesiete, už je to tu milé deti, pod stromčekom balíčky, už je to tu detičky. Keď som siahal po balíčku, to som pozrela na ličku, oči mi dnes ráno svieti, všimli ste si milé deti. Ocko, máte usmenateli, pozrite sa moji mali, už to viem a poviem, na Vianocach čo rada mám. Pohodu, lásky dosť, malým veľkým preradosť, pozvanie k štedrému stolu a to, že sme všetci spolu. A šťastný sa denne pri vás nutá. Nech je štedrý večer štedrý vám, doprajeme vám Vianoce. Nemáte to, čo treba, lásku, zdravie, šťastie, chleba. Tomu ešte jedno prianie, na každom kroku Božie požehnanie. Na všetký stromček závisí, jaslička v pokoju, posol láska. Nech naplní vám celý dom, šťastím, zdravím, bohatstvom. Nech takúto pohodu vianočnú máte každú dobu ročnú. Keď vedľa s ňou špičíčko, narodil sa Ježiško, priniesol nám ten najväčší dar, čo odoženie žár i svár. Priniesol nám Božie milosti, vám prajme im do svitosti, v tento vianočný čas a v novom roku zas. Ľadový kvet na oknách, ľudské teplo nás, s každou nočkou stiehu, obyčajnú ľudskú deju, veľa darčekov a spodení všetko spolu. And sing a swaying song. Just get up until then, 240 his speed, then hitch you to an open sleigh, a cracking thankfully. Oh, jingle bells, jingle all the way. All the fun is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. All the fun is to ride in a one-horse open sleigh. Na tú kolobežku. Veď už nie si malý. To nie je pre mňa. A pre koho? Darujte Vianoce tým, ktorí by inak nemal. A to je čo? Neviete? To bola tiež reklama v telke. Ja na také sprostosti nepozerám. To je o tých, čo žijú v domovosti, kde a nemajú rodičov. To nie je moja parketa. Mne sa vystarajú iní. Kto? Počúvajte si nejaký mimozemšťan, či čo? Aha, veď má krídla. Ľúbi či neľúbi, jasne
od nehôd, od úzkosti svoje dietky brániť. Pre tebou, o Ježiško, na kolena padám, na dáčkom mi svoje srdce do tvojich rúk kladám. Ja sárka malička, Jezuliatku šepkám do uška. Ježiško, ja ťa milujem, obrázok nemalujem. V ňom krásne detské srdiečko, čo žiari láskou sťa slniečko. Malujem ti ho na znak toho, lebo ja ťa ľúbim veľmi mnoho. Mám ťa radšej ako zlato, ty naše Jezuliatko. Aj ďalším mojim kolegyňam, ktorí pomáhali pri realizácii akadémie. Takisto pani Čukátálovej za sprievod a asistenturista Jakov, ktorí navštívujú hudobný už skôr než dám slovo pánovi riaditeľovi, prajem vám šťastné slovo. Ďakujem za slovo. Dovolte mi aj mne, aby som sa z tohto miesta poďakoval všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom podielali na dnešnej Vianočnej akadémii. Ako môžete vidieť, tak tu pod našim stromčekom sa nachádzajú ešte nejaké darčeky. Sú to darčeky pre našich žiakov. Pani učiteľky si ich dneska vyzdvihnú a možno dneska alebo zajtra ich dajú našim žiakom. Takže mi dovolte ešte vám všetkým popriať šťastné a veselé, požehnané Vianočné sviatky a všetko dobré. Ďakujem. Všetko zmení.
noc a sen. Vraciam sa späť z rozprávky